Zdravím všetky hráčov a hráčky, moje meno je QWERTY a ja vás vítam pri piatom dieli RimWorldu. A tento diel zase nahráva rovnako predošlom. Takže tak. Veľa vecí sa to ona nezmenilo. Respektíve žiadna. Dneska by som chcel dneska urobiť, chcel by som túto novú vykopať trošku. Keďže vidím, že nemáte čo robiť, koľko máme železa? Žiadne. Takže idete ťažiť všetci povinne. Tak. Ešte železo je kde? Ešte železo je tu na. Toto by som tiež mohol dať ťažiť. Máme toľko železa, že sa o tom ani nesnívalo. Hej, a medzi tým by som chcel dať loviť pár zvieratok, čo tu máme. Kde sú? Veď doteraz tu boli. No, ok, autosave. To až tu sú? Teda jak ďaleko. Ok, minimálne tu nahore máme tohto potkana, ok. Som myslel, že to je veverička, ale to bolo také malé. Máme ho. Stop. Teba chcem ochočiť. Tak. Ne, ty medve, ty nie si hladný. Ty mi nezieš moju moriaka. Nedáš si ho na večeru. Tak, presne. Chod dole, dobrý medveď. OK, aká je šanca? To by tu malo niekde písať. Tak nič. Dobre, máme kopec železa. Môžeme ísť kopať toto tu. Uvažujem, či neurobím takto, že polovicu. Na druhú polovicu. Neviem, čo bude v tejto miestnosti, takže no. Zatiaľ to dám tak. Ale choďte už takto za ním. ...15% šanca. No. To by nemuselo dlho trvať. Hej, určite aj tieto kamene chcem odviesť. Máme problém s Wolfom. Wolf si povedal, že ide zakladať ohne. Samé to stalo za ním príde a to uhasí. No a teraz po ruchu. Fire! Sa nevyspíš dneska, počúvaj. Tu buď. Hej kámo, nejdeš nám zapaliť jedlo, nič také. Poď to zahasiť. Nekonzumovať, zahasiť. Hurá. Čo s tebou bolo pre Boha? Proste si mal iba zlú náladu, okej. Čo to je? Želatina z hmyzu, OK. Je to jedlo, berem. Dobre, dokopte to tu na už. A nemáme drevo asi, čo? Tak poďte kopať trochu, poďte kopať drevo. Slovenčina moja.
Čo robíš, prosím ťa, môj? Neprechádzaj sa už. Máme plné baterky, čo je absolútne super. Kde je ten náš moriak, ktorého som chcel? Tu je. Okej, všetko opravila, super. Ako na nové failol si, ale mohlo mi to aj napísať, že koľko percentná šanca. Máme ďalšie zemiaky, super. Kopte, kopte. Super, aj medicínu máme už. Aj drevo už máme, pohoda. Počkať, tak to poďme celé takto. Dobre, prečo nevykopal túto tu a išiel kopať sem? Ignorant jeden. Vás som nechcel. Ale ne, nevadí. Hej, nice. Dobre, nebudem dávať teraz nič skúmať, lebo on bude teraz chcieť skúmať ďalej, takže nie. Zamítá sa. Čakaj, jak tak nad tým rozmýšľam, vedia, aby som to mohol celé... What the f... To čo som urobil? Blbé plánovanie. Hej, dobre, toto tu môže ostať, ale... Ja som to mohol spraviť o jedno dlhšie, tým pádom to mohlo byť aj... Tým pádom chodba mohla ísť stáť, ale... Ne. O jedno vedľa. Tady, ale... Tým pádom toto mohlo byť šestková. Tak. Aj tak sem už nič nedám na bok, takže... Čo robíte? Spíte všetci? OK. Chcelo by to sem dať dvere. OK, dochádza nám chutné jedlo. Na čo sa niečo uloviť? Nie, teba ne. Tu je dačo. Emu. What the f... Tak poď sem. Ďalej tu asi už dokopy nič živé nie je. Smutné. Korytnačka. To aj neviem, čo je. Ale nevadí. Tu je veverička. Okay. Kto tu strelá? Samantha. Čakaj, ukáž mi, jak si na tom si so strelaním. Dobré. Jo. Ide sa. Idú... Počkaj, idú sa... Už? Už sa idú zobrať. Hovorili, že idú... oslavovať ich... manželstvo, v podstate. Áno.
Marriage ceremony. Hotovo. Už sú manželia. Zas! Prečo? Samantha je ubližila? Tam to píše. Authentic marriage ceremony, ceremony fighting with zebra. OK, pobili ste sa na svadbe. Nechajte sa už pre Boha. Chod sa oné, chod sa ošetriť. A ty tiež. Teda vyspať. A ty choď ošetriť. No počkať, tak dám tebe. A potom poď aj ju. No osobe tam nechal len tak. Poď ju tritnúť. Akože dochádzajú nám leky kvôli tomu, že sa bijete, hej? Už by ste mohli aj prestať. Teda nedochádzajú, hej, máme 16 ešte týchto herbal, ale tieto sú normálne. Dobre, toto tu je dokopané až na túto časť. Takže sem dajme podlahu. Aj sem. Vezmeme tie nové komponenty, ja som myslel kamene hlavne. Tak nič, to vezmeme potom. Tu je kopec železa. Nikto to nechce prepraviť. Čo, máme plný sklad? Nemáme plný sklad. Kopec zemiakov, nikto to nechce prepraviť akože. Nikto nemá nosenie na jednotke, má. No teraz môžu aj ty. Hotovo. To ponos všetko do skladu, prosím ťa. Kde ideš? Kde ideš? Kde ideš? Dobre. Ide z toho uvariť chutné jedlo. Nie, že by to zobrala celé. Ne, ne. Ježiš, našli sme ďalšie komponenty. Ja ich idem vykopať. Sem dám potom stenu. Ďalšie. Hotovo. Dúfam, že tu nebude škaredé kvôli tomu. Wow, gratulujem vám. To bol úžasný nápad. Dajte tomu, kto to postavil na Nobelovku. Ako fakt, wow. No, a teraz tu môžeš postaviť ešte raz stenu. Najprv tu. No pôjde to tam niekto urobiť, alebo nie? Čiže na 4 krát. Nepostaví to dneska. Tade. Než mi napadlo, máme tu na niekde vôbec niečo takéto tu na. Lebo nejak som to tu na nevidel. Myslím, že som to tu stával niekedy v prvom dieli. Ale okej. Okay. Postavím to tam ešte raz. To je palička, na ktorú sa hážu podkovy. A potom napríklad to je ešte šachový stôl, ale no, ten zatiaľ nebudem stavať. Ty už vieš nosiť konečne? Nevieš. Kde si ty? Choďte za ním takto.
Konečne. Nedaleko sa presúva obchodná loď. Je známy, je známa ako no Yul Ten Partners. A je to Pirate Merchant, čiže je to obchodník s otrokmi v podstate. Kde si? Dobre, tak to postáva, tak mu zavoláš. Tu sa ne, áno. Však mám. Veď mám. Nemám, jak to, že nemám? Veď tam to bolo. Okej, predáva lieky. A nič iné. Nič akože také, že čo by sme mohli. No, čo vieš, prosím ťa? Nič. Teba nechcem, ty vieš určite niečo dobré. Strieľať. Nič. Nepredáva nič dobré, ja by som chcel predať niečo, ale... Ty si napájaný, nie? Hej! No veď... Je tu okolo teba sklad. Prečo je taký, by ma zaujímalo? Ale, okej. Okay. Prečo je ten sklad takého tvaru, bože môj? Dobre. Tak. Sklad 1. Sú tu uložené veci? Sú. Tak prečo to potom nejde? Ne, tak nemôže nič predať tá žena. Dobre, postavili ste túto stenu, gratulujem. Postavte ešte jednu. A postavte podlahu. Ty vole, ale som sa zľakol. Fire! Zoskratovala nám lampa v daždi. Našťastie sa nič nestalo. OK. Čo teraz? Už mi pomaly dochádzajú veci, čo môžem robiť. Akože no, je ich tu ešte kopec, ale čo ja viem. Dobre, tak staďal nič. Úprimne, fakt už mi pomaly dochádzajú veci a to ešte... Vôbec nie sme nejako extra rozvinutá kolónia, mal som o mnoho väčšie kolónie. A stále tam nech bolo čo robiť, kdežto tu. Čo ja viem. No čo už, aspoň to nebola nejaká šialene dlhá séria. Teda minimálne ešte jeden diel vyjde určite. Ja by som to chcel celé dohrať a to končí vlastne tým, že vy sa dostanete... Prestaň už pre Boha! Že sa dostaneme, teda že tí kolonisti sa dostanú na... teda domov na zem. A to tým, že postavia si vesmírnu loď, len ako vidíte, ešte tu nič nemám vyskúmané. Pretože by som už mohol aj hodiť nejaký ten výskum. Dajme si tú telku. Neviem, čo dnes sa bude, ale okej. Okay. Dobre, tento diel bol takýto trošku kratší. Ja vám ďakujem za sledovanie, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, nezabudnite zanechať like. A budem sa na vás tešiť pri ďalšom inom videu alebo Rimworlde. Zatiaľ čus.